ráno prajem všetkým zo studeného Steel Car Raceu. Počasíčko je celkom nepríjemné, fúka vietor, je chladno, po obhliadke trate sa dosť šmyká, je mokro. Čo sa týka plánov a umiestnenia, samozrejme každý chce vyhrať. Uvidíme, ako to dneska dopadne, keďže súťaž končí v cieli, takže budeme robiť všetko preto. Technika je snáď pripravená dobre, vydrží, tak uvidíme. Už len bojovať. Zdá sa mi, že trošku sa to zlepšilo, vidíme na časoch. Trošku som zmenil nejaké nastavenie podvozku, tak uvidíme, no. Trošku je to lepšie, ale ešte to stále nie je. Ako stojíš po prvom kole? Myslím, že druhý v triede som bol. Dobre, takže v treťom kole to chceš asi udržať. Uvidíme, tak Pazdyho asi nechytím, ale súťaž končí v cieli. Dobre, ďakujem pekne. Ahoj. Šesta diali veľké veci. Na treťom mieste Radoslav Šimko. Toto sa nerobí. Miesto druhé Rogovský Martin. Miesto prvé, ja už neviem, čo to mám, jakú poznámku to dať. Pán Zberák Marek, hľadá Utákov! Dnes si to vyšlo, no? Mal by si niečo robiť? Tam dokáž dať, čo? Ale s tebou, ne? Umiestnil som sa na druhom mieste v triede, takže spokojnosť. Pazdyho sa nepodarilo chytiť, budeme musieť nejakú inú taktiku na ňu asi zvoliť. Dúfam, že v Klečanove to bude ešte lepšie. Dostal som od sponzorky nový podvozok, ktorý zatiaľ nastavujem, ešte to nie je 100%, takže urobíme nejaké zmeny a dúfam, že na Klečanove Pazdyho potrápim.